Ahojte všetci, vítajte na mojom kanáli Anit Beauty Leiva, ja som Anit a dneska tu mám pre vás opäť jedno unboxingové video. Na začiatok však ešte chcem povedať, že dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a ak si tu nová, tak budem veľmi rada, keď zanecháš odber. Poďme na to. Tentokrát opäť ťažká krabica. Ja som vám ale nepovedala od koho. Cyreal Cosmetics mi opäť poslali balíček produktov na otestovanie, tentokrát som si mohla produkty vybrať ja sama, tak som veľmi, veľmi zvedavá, že aké vlastne budú, pretože v katalógu vyzerali tie produkty naozaj úžasne. Všetky tieto produkty od Cyreal Cosmetics samozrejme môžete objednať aj vy. Ja vám to všetko dole nalinkujem, dám vám tam aj ich facebookovú stránku, takisto aj web stránku. Kľudne sa môžete aj zaregistrovať, aj nakupovať sami za lepšie ceny, alebo proste si objednať už cez existujúceho predajcu. Príde vám to krásne zabalené, veľmi expresne, rýchlo. Ja môžem len odporučiť, určite mrknite na ich stránky. Pre tých, ktorí kozmetiku Cyreal nepoznajú, tak ponúkajú prevažne prírodnú kozmetiku, či už starostlivosť o pleť, o telo, vlasy, rôzne balzamy, aj nejaké masážne oleje, sú tam parfumy, takisto nejaké kávy, čaje. No je toho fakt strašne veľa, oplatí sa pozrieť na ich stránku. Ale teraz už poďme na to. Takže mám tu opäť jeden ťažký balík. A som fakt zvedavá. Poďme na to. Ja vám to hneď aj ukážem, že jak to vyzerá, len sa do toho dostanem. Opäť je tu čudesne veľa týchto zelených. Týchto zelených, áno. Asi to budem vyhatovať. Ježiš, tak sa teším. No, poďme na to. Čím začať? No, vypadáva to, tak vyťahujem. Ó, áno. Vybrala som si takýto Intim Gel. A je to tea tree olejový gel na intimnú hygienu. S vysokým obsahom aloe austrálskeho čajovníka je určený na ošetrenie, na šetrné ošetrenie intimných partií. Fakt som veľmi zvedavá. Voní úplne ako tea tree, proste to je total tea tree. Má to 115 ml. A pri tej voni sa človek až bojí, či to štípať nebude, ale predpokladám, že keď je na to ten produkt určený, tak to bude úplne v poriadku. A v katalógu vyzerala tá fľaštička menšia, tak som celkom rada, že je taká veľká. Takže to je prvá vec. Áno, tak toto. Toto, áno. Toto je masážne mlieko so škoricou a toto má zmierňovať prejavy celulity. Sme ženy, neverím tomu, že existujú ženy, ktoré celulitu nemajú. Podľa mňa sú iba vo filmoch, alebo v rozprávkach, alebo v hororoch, alebo v niečom, alebo proste v mojom svete. Proste my ženy, bohužiaľ, celulity tu máme viac či menej. Ja viac, menej, uvidíme. A dúfam, že toto mliečko mi pomôže, keďže ide už teraz leto, tak bolo by aspoň trošičku dobre niečo tam zredukovať. A toto by sa malo používať tak, že najprv sa s týmto mliečkom prehreje pokožka, aby tam škorica tak pekne zaúčinkovala a potom tu tie svaly alebo proste tie partie treba aj precvičiť. Nie je to proste tak, že natriem sa, schudnem a celú ľudia odíde k susedke alebo niekam, ale proste treba sa tomu venovať, treba to aj precvičiť, prekrviť a dáme to. Toto vyskúšam ja za vás a potom vám dám vedieť, že či to zaúčinkovalo. Či ešte na túto sezónu, pre vás informácia, možno na ďalšiu sezónu. Ale na toto som fakt veľmi zvedavá. Áno, teraz pozor. Volá sa to Insectol. Neviem to veľmi dobre asi prečítať, ale je to sérum po bodnutí hmyzom. Ja som toto veľmi, veľmi chcela vyskúšať, pretože ide leto, s letom prichádzajú komáre a kadejaké štiplavé bytosti. A toto sa nám strašne zjedí. Ježiš, to je pekné! Myslela, že toto zase bude tiež nejaké maličké a to je normálne ťažká sklenená. Koľko to má? Koľko to má, milí? Má to 8 ml, no bože, povedala by som, že o mnoho viacej. A otvoríme. Je tu taká táto
to kvapkadlo, kvapadlo. Voní to ako tea tree. Voní to ako tea tree a malo by to teda zmierňovať poštipnutie po hmyzu. Poštipnutie po hmyzu? To je beta, dobre. A chápeme sa. A je to bylinné sérum, aplikuje sa lokálne na postihnuté miesta. Potierate toľko krát, koľko treba, aby tá reakcia nastala, aby to prestalo škrapkať. Veľmi sa z toho teším. Ja mám aj malú dceru štvoročnú a viete, aké to je deťom vysvetliť? Nie, škrap si to, bude to ešte horšie. Takže veľmi sa teším. Toto je taká vec, ktorá sa doma nestratí. Či máte deti, či máte 15 rokov, či máte 35 rokov, toto sa doma nestratí. A na leto je to super. Ďalšia vec je opäť tea tree a tentokrát je to pleťová voda na ošetrenie problematickej pokožky. Táto pleťová voda, zdá sa mi, že to je dosť taká hustá voda, ako keby taká... ale úplne je to, úplne je to tea tree. Nič iné tam necítiť, iba túto tea tree, ale je to teda s olejom z austrálskeho čajového stromu. A je to vyrobené prírodou, je to strašne pekná veta. Použitie, alebo teda vhodná je pre každý typ pleti. A je vraj dobrá aj pre mužov po holení. No to skvelé. Toto vám tiež určite dám. Na všetky veci, ktoré samozrejme som tu dostala, budú recenzie. Ja vám o tom všetko poviem, či už v ďalších videách, alebo v článkoch na blogu a Facebooku. Toto sú skvelé veci. Ja sa maximálne teším na každú jednu. Ďalšie, čo vyťahujem, je... Na toto proste, toto bol ten svätý grál, na ktorý som ja úplne čakala. A z tohto mám asi najväčšiu radosť, pretože ja som taký olejový maniak, tak ale nech nekecam, tak vám to ukážem. Je to ružový olej. Je to pleťový olej z ruží. Myslím si, že je to novinka v Cyrael. Ja si to hneď aj preveril, lebo mám to samozrejme katalóg od nich. O každom produkte je tu všetko rozpísané a veľmi sa z toho teším. Áno, je to novinka. A je to... veľmi luxusný olej. Ja by som ho dala možno na rovnakú vážku s tým arganovým pleťovým olejom, ktorý sa mi už teraz úplne míňa, že už tam mám skutočne len centimetrik na dne. A veľmi som rada, že môžem teda vyskúšať od Cyrael Cosmetics tento s ružou a je to s vitamínom E. A teda, ako všetci dobre vieme, tak vitamín E napomáha tomu, aby pleť zostávala mladistvá, svieža, regenerovaná a proste, aby sme zostali mladí a krásni, až kým to pôjde. Je takisto vhodný pre každý typ pleti. Ja som aj hovorila, že baby, ktoré máte mastnú pokožku, nebojte sa tých olejov. Tie oleje neupchávajú pory a keď si ich nanesiete v normálnom množstve večer na pleť na miesto nočného krému, tak vám to naozaj pomôže. Mne sa pleť po tom arganovom oleji, ja ho používam už rok. Pozor, jedno balenie používam rok a používam ho non-stop každý jeden večer. Krásne sa mi zlepšila pleť. Verím tomu, že aj kvôli tomu, že som sa pekne večer olejíčkovala, takže na pleťové oleje určite mrknite. Je tam, okrem teda tej ruže, je tam olej mandlový, jojobový, šípkový. A pekne pokožku relaxuje aj čistí. No, maximálne som na ňu zvedavá. Teším sa. Ďalšia vec. Áno. Bože, to je veľké. Je to... detské opalovacie mlieko, 30 faktor, UVA aj UVB na telo aj tváričku. Je toho strašne veľa, ja som myslela, že teda príde podstatne menšie. A všetko, čo som si myslela, že v katalógu, proste katalógu to vyzerá naozaj také maličké, že nečakala by som, že príde takéto veľké balenie a má to 200 ml. Aplikátor je... Nech sa na to pozrieme. Vidie krémik, stlačíte. Nemá žiadnu parfumáciu a je to také pleťové mlieko. Niečo medzi krémom, skôr by som povedala, že... Pleťové mlieko. Opalovacie mlieko, skôr by som povedala, že je to skôr ako krém, než úplne také tekuté mlieko. A je určené pre detičky. Ja som to chcela pre moju malú, pretože
Deti sú non-stop, sa obliekajú, vyzliekajú, do vody, von, usušiť sa, utrieť sa, piesok, hento. Proste vždy nejaká aktivita a toto by malo zvládnuť aj vodičku, aj pot a dokonca aj piesok. Takže toto leto určite fičíme na tomto. Tá krabica je úplne naturbovaná, ale úplne naturbovaná. Vyťahujem ďalšiu skvelú vec. A na to som sa tiež strašne tešila, ale nenormálne. Pretože je to čistiace tonikum s granátovým jablkom. Granátové jablko zbožím, pretože úplne to sa rovná pre mňa jak grapefruit. Obidve vône sú fantastické. A táto pleťová voda hydratuje, hojí a tlmí prejavy starnutia. My ženy okolo 30-ky. Alebo aj vy mladšie baby kľudne začnete starostlivosťou o pleť a trošku sa snažiť redukovať tie vrásky alebo im predchádzať aj teda skorej, alebo my už teda v tie staršie ročníky. Tak takáto kozmetika nás vždy poteší. A je hydratačný a antioxidačný. Strašne sa teším. Ja si to asi aj otvorím a ovoniam, pretože verím, že to alebo takto. Verím, že tá vôňa bude úplne super. Áno. Je úplne brutálne svieža a normálne tam cítim tú červenú farbu, neviem, jak to mám povedať, ale je to fakt skvelé. Prirodzeným spôsobom spomaluje proces starnutia, má antioxidačnú aktivitu a granátové jablko pokožku účinne hydratuje, vyživuje a zvyšuje jej elasticitu. Pokožka bude sametové, hebká a tonizovaná, no veľmi som na to zvedavá. Bez konzervačných látok. Je to zaujímavý produkt. Je toho 100 ml. Nie, 200! Je toho 200 ml. Všetko je zase také veľké balenie. Dobre. Teraz to momentálne takto vyzerá. No a keďže som samozrejme myslela aj na vás, tak som poprosila Cyrielle Cosmetics, aby mi pribalili do balíčka aj nejaké darčeky pre vás, o ktoré si potom zasúťažíte na mojej facebookovej stránke. Všetko vám potom nalinkujem dole. A budete súťažiť, jeden z produktov, o ktorý teda budete súťažiť, je tento balzam na pery. Je úžasný a je to s bambuckým maslom a kokosovým maslom, ako to gro. A ináč je to z čerešňou a arganovým olejom. Ja vám to nebudem otvárať, ale verím tomu teda, že vynikajúco to voní. Ja som s týmto balzamom strašne moc spokojná. Môžete si o ňom prečítať na mojom blogu a je to úplne najväčší balzam, ktorý som ja kedy videla. Má až 30 ml, čo je neskutočne veľa. A ten, alebo tá, ktorá to vyhrá, tak bude mať úplne super balzam na leto, pretože ten balzam je taký dosť chutný a vydrží aj ten nápor toho letného tepla a nerozteče sa vám, alebo proste zvládne to. Alebo to zvládnete spolu. Takže prvá vec do súťaže je tento balzamik. Ďalšiu vec, ktorú ťahám a na toto, ja viem, že na všetko hovorím, že sa strašne moc teším, ale skrátka naozaj sa na všetko moc teším. Je to peeling na nohy. Pozor, nie je to taký peeling, ako som vám ukazovala v predtým unboxingovom videu, ten cukrový, ručne robený peeling, ale toto je na jemné ruce a nohy. Poďme sa do toho pozrieť. Sa mi to vylialo. Tak to som nečakala. Má to takú sviežu mentolovú vôňu, trošku mi to vyliezlo. Ja to dám naspäť. Ako vážne som neprekladala, že sa mi toto stane. Dobre. Žiadna škoda nenastala. Na ruky a nohy, aj keď máte napríklad tvrdé pety, kľudne môžete použiť aj ten cukrový peeling, ale predsa toto je ešte trošku také viac špecializované na tie ručky a nôžky a budete mať pekné, hladké nohy na leto, pretože vieme, že v lete dávame najviac zabrať tým chodidlám, keď chodíme iba v šlapkách, žabkách, sandálkach, lodičkách alebo v niečom. A hlavne, keď máte otvorenú obu, ako napríklad tie žabky, tak strašne veľa tej špiny sa dostane na nohu a hneď to tam začne robiť čarapatu a praskať. Takže, keď si to nepovylievam ešte dovtedy, tak veľmi rada to vyskúšam. Keď som spomínala ten cukrový ručne robený peeling, tak tu mám ďalšiu vec pre vás do súťaže. Poprosila som Cyrielle Cosmetics aj o
Tento peeling je s citronovou trávou. Ja zbožňujem vôňu citronovej trávy. A úplne najviac. Tento peeling som ešte nemala, respektíve s citronovou trávou som nemala. Mala som, alebo mám ešte teda s levandulou, s grapefruitom a ten argánový. Schválne som pre vás vyžiadala citrónovú trávu, pretože je to veľmi, veľmi svieža a myslím si, že na leto to bude ideálne, má krásnu zelenú farbu a vyzerá naozaj, naozaj veľmi pekne a toto sú najlepšie peelingy na telo, ktoré som ja vôbec kedy mala. Za tento dám ruku do ohňa. Takže ďalšia vec do súťaže. Dobre. Potom tu máme, áno, Pantenol, takisto v tejto krásnej kovovej dozičke, ja som maniak na dozičky, všetko kovové sa mi páči, otváram to opatrne. Je to Pantenol, je to masť, píšu, že je to masť 11%, neviem, to si musím naštudovať, čo to znamená. Skľudňuje, upokojuje a regeneruje. Túto masť som zobrala hlavne kvôli tomu, že teda ide leto a určite sa nejakým spôsobom buď spalím, alebo nám trošku slnečko viacej uškodí, ako by teda bolo fajn. A táto pantenolová masť to pekne všetko zahladí. Čakajte. No super, to je. Vyzerá to ako ten balzám na pery. Takú istú farbu má, ale keď do toho šiahnem, tak je to podstatne mekšie a veľmi sa to hneď topí. Topí sa to pod rukami. Takto to vyzerá ako žele. Ale keď sa toho dotknete, tak sa to topí takisto ako aj kokosový olej. Táto dosička má teda 50 ml a pomáha regenerovať spálenú, zapálenú, podraženú, popraskanú, poranenú pokožku. Úplne na všetko si myslím, že toto sa dá použiť. Mali aj variáciu pre detičky, pre úplne malé detičky, ale my všetci, aj moja dcéra už je v takom veku, že už nie je úplne malička a môžeme teda všetci využívať toto. Jej, áno. A keďže som tak trošku maniak do produktov s argánovým olejom, tak som si vybrala aj takéto ručne vyrábané mydlo s argánovým olejom. Je to naozaj veľmi luxusne vyzerajúce mydlo. V katalógu som ho už teda videla aj rozbalené. Ježiš, tá vôňa je úžasná. Á, ja vám ho ukážem. Je v takom papíriku, tieto mydla sú krásne ručne robené, majú neskutočnú vôňu. Neskutočnú. Takže veľmi sa teším na toto mydielko a všetko, čo má argán v sebe, môže byť len dobré. A všetky tieto produkty majú naozaj krásne balenia. Ja som už spomínala, že odkedy mi vlastne poslali Cyreal Cosmetic tieto mydla, nemyslím konkrétne toto, ale mám viac takých iných mydielok od nich, tak vlastne používam iba tie a úplne som si obľúbila celú tú procedúru, namočiť si ruky, zovrieť mydielko, teraz sa s tým pohrať, a keď sme boli detská, že proste to mydlo nám tam uteká hore dole, hlavne keď sa s ním sprchujem, tak to je iná show. To naháňam kade tade. A pokožka rúk je naozaj veľmi, veľmi super po nich. Mne sa zdá, že o mnoho lepšie pôsobia na moju pokožku ako klasické tekuté vytlačacie mydielka, ktoré sme si vlastne predtým kupovali, ale teraz už iba s takýmito mydlami teraz sa doma hráme. Dobre. A ešte tu mám... Áno, dobre, mám tu... Ešte vám ukázam teda tento. Vybrala som si aj takýto argánový balzam, ako inak ako argánový. Je to takisto... Je to napísané, že vyrobenom prírodou. To je krásne. Argánový olej, vieme, že tlmí prejavy starnutia. Tento balzam sa používa tak, že ho jemne nanesiete podľa potreby i niekoľkokrát denne. Balzam je vhodný pre každodennú starostlivosť o každý typ pleti, ale doporučuje sa pre zrelšiu pokožku. Takže babi 15-ročné približne, ako vy mladé, to asi nebude priamo pre vás. Jej, ale vyzerá to úplne ako taký našľahaný, riadne našľahaný krémik. A nemá skoro. Najprv sa mi zdalo, že... Ale áno, cítim nejakú vôňu, ale veľmi jemno, slabo sú tieto krémiky parfumované, pretože sú to prírodné produkty a načo do niečoho tak čistého, zdravého pchať nejaké vône zbytočné. Takže je to veľmi skvelé, bože. A zase tie plechové krabičky, to je niečo úžasné.
A posledná vec tejto krabice, ktorá bola úplne, úplne naturbovaná. Áno, posledná vec je takisto pre vás do súťaže a je to tento antibakteriálny gel na ruky. Ja som vám vybrala s vôňou hodvábu, má 50 ml a tieto gely sú fantastické. Fantastické. Ja mám doma 3. Ja mám doma 3 a všetky rad radom mám v inej kabelke a vždy, keď som niekde, tak proste vždy ten gel je so mnou. Je úžasný. Je úžasný, je dosť veľký na to, aby vám aj vydržal, že nie je to len také nič, áno. Nanesiete maličký hrášok do dlane, umiete si s tým ručky, najprv zacítite úplný zával takého toho alkoholu, ktorý vám ruky dokonale vyčistí a za 3 sekundy je ten alkohol preč a zostanú vám ruky také jemné, ale hlavne čisté a naozaj pekne voňavé. Toto sú fakt skvelé, tieto antibakteriálne gely. Som sa do nich zamilovala. No, krabica je prázdna. A chcela by som sa samozrejme veľmi pekne poďakovať Sireal Cosmetic, že mi dali možnosť vyskúšať ich skvelé produkty. O každom jednom budete ešte počuť, či už v nejakých videách, alebo článkoch na blogu či Facebooku. Podmienky súťaže a vyhlásenie súťaže vám všetko dole nalinkujem, môžete sa všetci zapojiť, budem veľmi rada. Pretože vybrala som vám hlavne také produkty, ktoré som už sama vyskúšala a viem, že sú skvelé. Vážne. Tak v prípade, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať palec hore alebo mi napíšte nejaký pekný koment. Ak si tu nová, nezabudnite dať odber a vidíme sa na budúce. Ahojte!